Ja som rockerka, od mladosti som bola rockerka, to bol Rolling Stones, Beatles, potom neskôr Queenie, no ja mám aj platne Rolling Stones, aj Doors medzi nich patrí, takže ja túto muziku milujem a ja tých chlapcov obdivujem a oni keď hrajú, tak ja som vo svojom živle, takže dobre, že nevidia nejaký iný, ale naozaj si to užívam a som rada, že som súčasťou tohto predstavenia. A ako sa vám to skúšalo a hrálo s kolegami v tejto náročnej dobe? Práve tá výhoda bola tá, že my sme nemohli hrať, ale mohli sme skúšať. A to bola výborná výhoda, že sme dodržiavali sme naozaj všetky protipandemické opatrenia, ale naozaj, že sme sa stretli, že aspoň pol dňa sme boli v tom divadle a oplatilo sa, že sme to skúšali a nezabalili sme to a nečakali sme doma. Takže sme neskutočne radi, že sme to zvládli a bolo to príjemné byť s úžasnými kolegami a viete, herec je taký, ktorý sa potrebuje tak hrať, ale tá hra je veľmi náročná a veľmi ťažká a nachádzame vždy čo, ako, kde. No ale to je o tomto povolania, preto asi každý milujeme. A nie len hráte, ale aj spievate. No. Ako sa vám spievalo? To bolo iné ako v tej vašej úžasnej. Tak iné, pretože ten Šnitke, skladateľ hudobný, je naozaj veľmi ťažký, veľmi ťažký. S tým aj operní speváci tvrdia, že teda to je tvrdý oriešok. Aj keď som prvýkrát počula, že by som to možno mala spievať, tak som sa to veľmi zlákla. Som povedala, toto nedám. No, navyše v tej nemčine, čo by nebol až taký problém, lebo ja nemecky teda hovorím. No ale potom postupne som si to vypočúvala, nebolo jasné, či to budem spievať alebo kričať, najprv chcela pán režisér, aby som to kričala ako Hitler, keď zjape, no ale 3 minúty zjapať ako Hitler by som prišla o hlasivky a asi by to nemalo taký dopad, lebo tá muzika, tá orchestrálka je tam veľmi silná, takže som rada, že som to zvládla, užívam si to. Si fanúšik Rolling Stones, aký veľký? Taký priemerný, mám rád ich pesničky, veľmi, tiež sa mi tým spájajú nejaké spomienky, ale ja som veľmi eklektický divák, ja mám rád aj klasickú hudbu, na nej som vyrastal, mám rád jazz, mám rád funk a mám rád aj Rolling Stones, veľmi. Jazz a pokiaľ sa teraz dalo posledných 30 rokov, tak som absolvovala jazzové koncerty, chodila som za mojimi ikonami, ale povedala by som, že nie celkom. Stouni boli tá moja prvá skupina. Ja zbožňujem všetko, čo sa týka B.B. King a potom Erika Claptona a tak ďalej. Ja mohla by som ich tu menovať, takže to sú moje veľké idoly. Ja som vedela, že sa okolo týchto chalanov, ako ich tam ja volám, no však sú to moji rovesníci, že sa okolo nich zgrupovali veľké tábory žien, ale o tejto maslovej kráľovnej, ktorú mi venoval Danko, ďakujem ti pekne, ja si s ňou užívam. Tak vlastne som netušila a tak je to pre mňa vlastne stále prekvapenie. Nie je to prvýkrát, čo Miluška hrá moju mamu. A je úžasné, ako keď človek je obklopený prosto ľudmi, ktorých má rád a ktorých obdivuje. Takže hrá sa to výborne. A ja tu teda som na tej druhej strane toho názoru alebo obdivu v rámci toho rozporu, že aj na tieto veľké hviezdy alebo mená, alebo tých, ktorých tak veľmi obdivujete, sa dá pozerať aj inak. A presne je to ešte podložené tou osobnou rovinou. No tak si tam tak s Miluškou túto matko-cérsku záležitosť za každým vybavíme a je to veľké dobrodružstvo. Ako ste sa cítili na pódium, aj herec, aj hudobník? Po veľmi, veľmi veľa rokoch musím povedať, že veľmi dobre. Je to úplne iný pocit hrať v divadle na hudobný nástroj, hrať dokonca na nástroj, ktorý som nedržal v ruke asi od roku 96, takže po veľmi, veľmi dlhej dobe som to chytil zase do ruky a baví ma to, užívam si to. Mám to rád práve s týmito chalanmi, takže tak sa z toho teším. A vy ste basgitarista samouk, alebo ste sa to aj učili? Ne. Ja som samouk. Mal som v Košiciach ešte pred vysokou školou svoju kapelu, s ktorou som hrával. Volali sme sa Sweet 16. Hrali sme tvrdšiu muziku ako Rolling Stones, ale všetko som sa naučil sám. Akože som si to tak nejak vydrel v tej detskej izbe a tak, no. A ste fanúšikom Rolling Stones? Akým veľkým?
Viete čo, ja si myslím, že to, že oni predali toľko albumov, nie je náhoda. Určite majú svoju kvalitu. Nie je to moja obľúbená kapela, ale ak to mám povedať sám za seba, tak mám od nich asi takých 10 skladieb, ktoré mám veľmi rád, ale nepočúvam ich nejak pravidelne.